má logiku. To má samozřejmě logiku, že lidé chtějí si profesionálem nechat nastavit v uvozovkách tedy ten typ ošetření a pak dělat to domácí péče. Ono jedno bez druhého nejde. Že? To je jasné. A ja musím povedať, a vedela by som rozprávať niekoľko príbehov, kedy sa to nedá nastaviť ako automat. Áno, v tomto nám umelá inteligencia nepomôže. Ale vy musíte práve zapojiť intuíciu, alebo kozmetička musí zapojiť intuíciu a rozmýšľať, ako by to práve u tohto klienta riešila. Jednak podľa ročného obdobia, podľa veku, podľa typu pleti. Takže tam je veľmi veľa kritérií, ktoré si má všímať. A to si myslím, že ten e-shop takto nebude vyhodnocovať. A když jsme u těch kosmetiček, co bys řekla, že vlastně Sinclair Slovakia nabízí kosmetičkám, co je zvláštní, co bys jako vypíchla, na co je vlastně získáváte, jestli se tak mohu zeptat? No, ja si myslím, že práve na tú pokrokovosť. Ako za mňa všetky tie línie, ktoré ste postupne pridávali, boli nadčasové. A jednoznačne v súčasnej dobe ja nedám dopustiť na signálne molekuly a kolagénové nite, pretože doslova nimi opravujeme kožu znútra. Já to vím, paní Kvirková je opravdu jako mimořádný nadšenec. To není připraveno, prosím vás, no. Opravdu, kdykoliv se potkáme, tak jako má ráda signální molekuly a peptidy a všechny tady ty jako moderní látky. Já sám jsem někdy překvapený, co opravdu se dá, v tomhle jsem pořád like, co všechno se dá úžasného s naší kosmetikou udělat. Ale vy máte na stránkách něco, co my tak jako ještě úplně dokonalý nemáme, a to jsou krásně dokumentované příklady ošetření pleti. Jo, je prostě vidět, že to není nějak upravené, jsou to prostě klasické fotky před a po a tak dále. Kdybys měla vypíchnout, teď máš možnost, nějaký jeden typ ošetření, tak co bys si vybrala? Asi teraz by to bolo to najnovšie, ako som spomínala, signálne molekuly a kolagénové nite. Či Peptiviu. Áno, Peptiviu a celý typ ošetrenia, taký protokolárny postup, aký ste poskytli, je úplne dokonalý. Pretože naozaj dokážeme nielen robiť anti-aging, ale aj regenerovať a opravovať staré jazvy, zápaly, rôzne dermatitídy. Práve tým, že stimulujeme tvorbu vlastného mladého kolagénu, z ktorého sa tvoria všetky kolagény v koži, tak všetky typy kolagénov v koži, tak za mňa toto ošetrenie je úplne nadčasové a prevratné. Ja to vnímam ako taký prelom v kozmetike. Ale já musím teda říci, že to trošku chce to školení, že to není jenom tak, že si někdo koupí masku a ano, že to je zrovna to, o čem jsme se bavili, že tohle je zrovna příklad toho, kde to chce to školení, aby se to člověk naučil jako používat správně. A tu ešte musím povedať jednu vec. Jednak školenie, kde si naozaj odskúšajú sami na sebe, zažijú to ošetrenie a pod dohľadom odbornej školiteľky vytvárajú a postupne sa naučia všetky postupy aplikácie. A navyše sa nám ešte stávalo to, že ak niektoré kroky si chceli uľahčiť v svojich salónoch, tak efekt nebol taký, ako my sľubujeme. Takže naozaj, ak dvaja robia to isté, vôbec to nemusí byť to isté. No, to je krásne, ale to je krásne. Áno. To je krásne. A preto je veľmi dôležitá odbornosť, logické myslenie. To si myslím, že naozaj to tak logicky vyhodnotiť, že prečo sú tie kroky, jednotlivé kroky dôležité a podstatné. A za mňa ja milujem sa vzdelávať práve v aktívnych látkach, lebo keď sa naučím, ako tie aktívne látky fungujú a keď viem a pochopila som princípy, ako to funguje v organizme a v koži, tak si myslím, že nie som ľahko manipulovateľná. Si budem vedieť vybrať postupy. To je strašně důležitá věc. Řekla, že opravdu ty kosmetičky by měly myslet na to, že čím víc z toho vědí, možná i z těch základů biologie a podobně, tím méně jsou manipulovatelné těmi, kdo k ním přicházejí. Ale to se týká samozřejmě včetně Sinclairu, zástupců kohokoliv dalšího. Jo, protože ta kosmetika jde opravdu mílovými kroky, ale bohužel i mílovými kroky jdou sociální média a různí umístění lidé na sociálních médiích, kteří mají dojem, že prostě stačí dobře mluvit, přesvědčit ty lidi
a odbornost tam vůbec být nemusí, ale ono se to jednou vrátí. Jo? A bohužel čas na tom pacientovi, nebo teda na tom zákazníkovi toho salonu. Já ještě se zeptám, jakou mají zkušenost, nebo jaká je zkušenost na Slovensku s chutí kosmetiček. A to s tím souvisí. Pracovat s přístroji. No ja si myslím, že teraz je to trend. Takže naozaj moderná kozmetička musí vedieť spájať kozmetiku a prístroje. Určite je to dôležité a vidíme to aj v tom, že sa dá zlepšiť prienik niektorých aktívnych látok pomocou prístrojov. Tu je ale tiež potrebná odbornosť, lebo toto je tiež zaujímavý obchodný sektor, by som nazvala, ano. Pretože v dnešnej dobe práve tie začínajúce kozmetičky to majú veľmi ťažké, pretože si kúpia veľké prístroje, v ktorých je 27 v jednom a nakoniec zistia, že vedia využívať 3 funkcie. Aj to sú oveľa slabšie, ako keby to boli samostatne postavené prístroje. To je jak moderní auta. Tam je takový funkcí a někteří pak na to nadávají, že nepotřebují. Že pořád ještě jako musíte říct. No, zeptám se, jsou na Slovensku patrné, protože my tady samozřejmě vidíme nějaké jako regionální rozdíly, ale já teď nemyslím možná ekonomicky, jako spíš někde jsou konzervativnější, někde jsou víc pro experimenty. Já vím, že ty třeba máš ráda, a žiješ v Bratislavě samozřejmě, ale třeba Košice. Je to nějak jako rozdistribuováno? No ja som zo stredného Slovenska. Ja som zo stredného Slovenska, z vidieka. Začínala som kozmetiku robiť tam a ja musím povedať, že práve ženy v malých mestách a na vidieku sa možno o seba viac starajú. Možno je to aj tým, že sa navzájom poznajú, chcú sa viac páčiť, viac si tam ľudia medzi sebou seba všímajú. Vo väčších mestách sa stratí, keď niekto nemá akorát dnes na seba čas a nemal čas sa nalíčiť. Takže v tých menších mestách sú podľa mňa náročnejší klienti. A potom samozrejme úlohu v tom, ako navštevujú kozmetické salóny, tak v tom zohráva ekonomické nastavenie regiónu, ekonomické možnosti, zamestnanosť. Ale určite tiež veľmi radi všade skúšajú to, čo je A čtou kosmetičky, my posíláme zpravodají třeba, si říkám, čte to ještě někdo, nebo radši jako poslouchají, dívají, vidí něco vizuálně? No ja sama veľmi rada čítam a tiež sme si všimli, že keď my posielame mailom spravodaje, takže vidíme, že ich čítajú. Naozaj sú zaujímavo robené. Je to podľa mňa veľmi dobrá pomôcka. A poteraz je podľa mňa veľmi dôležité niečo mať aj v rukách a vedieť si to prečítať. Ale ako som spomínala, veľmi sú teraz obľúbené audio a video formáty. My sami využívame za posledné 2 roky webináre práve k tomu, aby sme vzdelávali. A je to naozaj za mňa rýchle. Ako trvá nám to... Zaber nám to veľa času, príprava je náročná, ale myslím si, že tam je to rýchle vzdelávanie. Že sú tam informácie, za ktoré nemusia platiť. Je to taká starostlivosť od nás, ako od firmy, aby sme ich vzdelávali, aby sme im odpovedali odborne na otázky, ktoré sa nás pýtajú, aby sme im vedeli dať stanovisko k jednotlivým trendom, ktoré na trhu sú. Takže ja sama mám veľmi rada tvorbu týchto webinárov. Dobře, a co mají podle tebe kosmetičky chtít po firmě, s kterou začínají nebo chtějí začít pracovat? Co je teda to, co by měli chtít? No, v prvom Jaké rade... požiadavky by tam měly mít? V prvom rade kozmetika by mala byť účinná a bezpečná. Čo je podľa mňa veľmi ťažké zistiť na prvý pohľad pre niekoho, kto začína. Takže sa v tom nejako zorientovať. A tam ja vždy dávam na tú ľudskosť. Ísť, porozprávať sa. Lebo už pri tej komunikácii človek vidí, že vlastne ako sa ďalej bude spolupracovať s niekým, keď budem riešiť problémy. Tak, že nezmizí ten človek. Presne, že tak. Pozrieť si históriu. Tak. Potom určite je veľmi dôležitá exkluzivita. Stále sa rozprávame o ochrane spotrebiteľa, ale o ochrane profesionála
sa málo rozprávame. A ja si myslím, že aj profesionál musí byť chránený a práve tú exkluzivitu mu zaručuje to, že produkty, ktoré sú naozaj profesionálne a silné, dostane až na základe certifikovaného školenia. Že to nie je bežne dostupné len tak kdekomu, pretože tie postupy sa oni musia učiť. To nám někdy nadávají, že jim to nechceme prodat, že nutíme na školení. Podľa mňa je to veľmi dôležité. A práve kozmetiky alebo značky, ktoré robia multilevel, to už je hneď také... Tak to je asi pro všechny lidi, myšleno tady je to pro ty profesionály a ta profesionál, to si možná nikdy lidi neuvědomují, že vlastně profesionál u těch profesionální kosmetiky musí absorbovat nějaké informace, aby je mohl předávat dál a tím být kvalitní, jo? Protože my vždycky se bavíme o kvalitě kosmetiky, ale možná se jako nebavíme někdy o té kvalitě těch informací, která s tou kosmetikou je dovybavována. Protože to je někdy teda jako čtení. Jak... Áno, a to je tá odbornosť, presne, že kto zastupuje tú firmu. Aby to nebol taký podomový predaj, ale je to naozaj odborník, ktorý vie vysvetliť, vie poradiť a vie tiež určiť, ktoré typy ošetrení sa hodia pre ten daný salón. Pretože každý má inú klientelu. Aby to malo efekt a aby to bolo aj ekonomicky zvládnutelné pre kozmetičku. Zuzi, já vím, že máš za sebou velké úspěchy v tom kosmetickém ošetření i kolegyně, tak když se stručně zeptám, čeho si nejvíc ceníš? Co se povedlo? Tak za tie roky bolo asi veľa takých tých pekných príkladov, ktoré by som mohla uviesť, kde sa nám podarilo zlepšiť kvalitu života. Ale v poslednej dobe by som rada vyzdvihla jeden zaujímavý príbeh a to je príbeh mladého muža, ktorý mal 36 rokov a trpel akné rozáceou. Dakedy to bolo ochorenie alkoholikov a sociálne slabších. Teraz už vieme, že sa to prejavuje čím ďalej, tým viac. Práve toto ochorenie úzko súvisí aj s potravinovými alergiami a intoleranciami, ktoré sa veľmi ťažko zisťujú. Takže za mňa toto bol zaujímavý príbeh a začalo to tak, že k nám na školenie prišla pani kozmetička, ktorá robila s inou značkou, prišla len vyslovene na školenie kolagénových nití. Popri inom sme sa rozprávali a vysvetlili sme, že vieme pracovať aj s dermatitídami na pleti. Ukazovali sme si fotky pred a po a ju napadlo, že má klienta, ktorému so svojou značkou nevedela pomôcť. Takže hneď po školení sa do toho pustila a začali sme postupne, krôčik po krôčiku, pretože tí ľudia sú citliví na veľa produktov, skúšať a nastavovať salónu aj domácu starostlivosť pre tohto klienta. Keďže mladý muž bol dosť zúfalý z toho svojho stavu, tak bol veľmi disciplinovaný a naozaj chodil pravidelne na ošetrenia. Používal kozmetiku, dával nám reporty, čo mu naozaj vyhovuje, kedy sa mu pleť zlepšuje. Naozaj sa poctivo staral o pleť a výsledkom je nádherné skľudnenie pleti. Za mňa... Máme i fotky, že? Máme i fotky. Máme je, tady uvidíme. Áno, nešlo to ľahko. Naozaj pri takýchto problémoch musí mať výraznú trpezlivosť klient, ale aj kozmetička. Nedá sa stanoviť jedna receptúra a ísť s jedným postupom, takže je tam dôležitá aj intuícia. A postupne sa klientový stav zlepšoval, zastavil, zhoršil. Tam si treba uvedomiť, že vždy je to ako na hojdačke. Podľa ročného obdobia, podľa toho, čo zedol. Postupne sme začali upravovať aj stravu, pretože pre niekoho môže byť paradajka liek, ale pre niekoho môže byť jed, ktorý práve spôsobuje tieto dermatitídy. No a výsledkom je krásne skľudnená koža. Ale za mňa je veľmi pekné vedieť, a je to pridaná hodnota našej práce, že sme niekomu zlepšili kvalitu života. A zlepšili sme jednak osobné vzťahy, to, že zase mal chuť chodiť do spoločnosti. Ale mne sa veľmi páčilo aj to, čo mi zavolala pani kozmetička, lebo mi vravela, že ja som vám vďačná, pretože aj ja mám väčšiu chuť pracovať. Že je tá práca zaujímavá, je obohacujúca a je taká rôznorodejšia. Takže to je podľa mňa veľká pridaná hodnota.
našej profesie. Já se zeptám ještě na jednu otázku, mi to s tím trošku se spojilo dohromady, že ta kosmetika něco používat může, něco nemůže. Někde je to vysloveně rizikové, co kyselina trichloroctová. No, tu vidím veľký problém u nás na Slovensku, neviem, ako je to u vás, ale stále sa bežne používa v kozmetických salónoch a vidím, že je označovaná za bezpečnú kyselinu. Pritom je v prvej desiatke toxických a zakázaných látok, ktoré sa nesmú v kozmetike používať. A trošku mi je ľúto, že orgány, ochranné orgány, alebo teda kontrolné orgány nič proti tomu nerobia. Tu vlastne mi chýba ochrana kozmetičky, ochrana profesionála. Tak jako ten postup je jako legislativně stejný v celé Evropské unii, pokud oni na to přijdou, oni jsou povinni to okamžitě sehnat si tu firmu, která to distribuje, případně teda výrobce, stáhnout z trhu. Jo? Tam je zakázaná látka, takže tam není jako žádný okolo něco, někde nějak. A dát to do RAPEXu, jo? Do toho systému hlášení. Takže to je automaticky, to je zákonná povinnost. Jo? Takže u TCA, trichloroctové kyseliny, tam moc jako diskuzi není. Jo. Tam prostě v té kosmetice, ona opravdu je problematická v té kosmetice, proto taky z toho byla vyloučena a to mě teda překvapuje tady toto, ale tam je třeba říct, že to v kosmetice vůbec nesmí být. Vůbec. Ani jako pomocná složka, ani za žádných okolností. No, ja vidím, že presne možno kozmetičkám chýbajú tieto informácie, alebo no mě překvapuje to, že to vůbec riskují, protože na to opravdu lidé... Oni nevedia, že riskují. To je právě ten problém. Protože tam, kdyby došlo k poškození té pleti, tak za nimi samozřejmě nikdo už nestojí, protože byl použitý nezákonný přípravek. Jo, to je... Ani pojištění by tam ničeho by se vlastně nedomohli. Tie firmy im hovoria, že je to bezpečná kyselina. A oni tomu uveria. No, a teraz v tejto rýchlej dobe asi je veľmi ťažké pre začínajúcu kozmetičku, aby si overovala všetky tie informácie. Takže... Pokud se to děje, tak to určitě není dobře, protože když vynechám kosmečky, tak to je věc, která nemá přijít na pleť klientům v rámci kosmetického ošetření v kosmetičkou. Jo, áno. Ale myslím si, že to nie je jediná toxická látka, s ktorou sa stretávame. Viem, že práve teraz z azijských krajín k nám sa dostáva aj hydrochinón, ktorý je tiež... to je taky možná další smutný teda příběh. Pokud to tak je, tak to samozřejmě není přenositelné všechno, co je mimo Evropskou unii do Evropské unie. Naopak a pak jsou z toho zbytečné problémy i pro toho profesionála v péči o pleť, asi a i pro toho vlastního zákazníka. No. Áno. Na závěr mám 2 otázky. Takové kosmetička, podnikatelka, jestli to mohu říct si influencerka, jo, protože já to taky sleduji, videa. Sinker Slovak je v tom velmi aktivní. To je jedna tvoje rovina, jo? Ale pak si taky manželkou, maminkou, babičkou ještě ne, ale co není samozřejmě už může být. Vím, že významnou roli v tom hraje i manžel Štefan. Tak jak důležité je pro kosmetickou firmu nebo pro kosmetické služby, která se zaměřuje na profesionální kosmetiku, mít to dobré rodinné zázemí? Co to pro tebe znamená? Ja si myslím, že všetci čerpáme práve zo vzťahov. To nás tak posilňuje, keď máme bezpečné rodinné zázemie, tak za mňa je to alfa omega šťastia alebo spokojnosti v živote. To je veľmi dôležité. A ja si myslím, že práve tie vzťahy nás posúvajú. To nás veľmi učí, ako máme medzi sebou komunikovať, ako sa máme posúvať, ako si rozdeliť povinnosti. To je za mňa asi najnáročnejšie. Čili úspěšný člověk musí mít i nějaké rodinné zázemí, měl mít k tomu. Jednoznačne a hlavne úspech nepatrí jednému človeku. Vždy je to o firme. Je to o ľuďoch, ktorí vo firme pracujú. My si to uvedomujeme dnes. O tom, že keď napríklad manželia spolupracujú vo firme, aj vy to tak máte, aj my to tak máme, môžeme si navzájom dôverovať. Áno, môžu sa ľudia vymeniť, ale manželia tam ostávajú a môžu si navzájom pomáhať a podporovať sa. Za mňa je to veľmi dôležité. Máš čas, jako poslední otázka, máš čas
popri tom všetkom, co řekl slovensky, máš čas na nějaké svoje osobní záliby, něco, co tě... Že vím, že máš osobní záliby, proto sa na to ptám. Je na to ešte čas? Áno, ja veľmi rada čítam, veľmi rada sa vzdelávam a práve mňa fascinuje ľudské telo. Predtým ma biológia až tak nebavila. Ale teraz to poznanie, že všetko so všetkým súvisí, to objavovanie toho dokonalého systému, tak to ma naplňa. Keď si vždy cez deň niečo prečítam odborné. A môžete sa je to na internete, alebo je to v knihách nebo časopisách? Na internete. Tam sa málo kedy dá posúdiť, že či je to naozaj pravda. Takže ja mám rada knihy od odborníkov, pretože stačí, že v knihe sa dozviem jednu informáciu a skladám si to ako pucle. Ono, všetko sa... Nepoznám jednu knihu, kde by som sa dozvedela všetko. Je to spojenie všetkých tých informácií, skúseností, ale hlavne ja milujem potom to spájanie, ako vravím, sú to ako keby pucle a všetko tak krásne do seba zapadá. A práve toto využitie potom v praxi, že to môžem využiť v rodine, môžem využiť v práci, to, že s tým niekomu zlepšíme kvalitu života, tak toto je za mňa pridaná hodnota. Lebo v dnešnej dobe, vravel si influencer, tak to sa vôbec tak necítim. A ja si myslím, že robím to práve kvôli tomu, že ak necháme rozprávať neodborníkov, tak vlastne ľudia budú mať skreslenú predstavu o kozmetike. Takže ak sa chceme niečo dozvedieť, tak je dôležité učiť sa, vzdelávať sa a počúvať jednak svoju intuíciu, áno, ale aj odborné poznatky, ktoré už sú vedou overené. No, to je krásná tečka, že to natáčíme před Vánoci, nebo Vánocemi, tam oba dva tvary jsou možné, tak je to takový ten bod k zamyšlení a k tomu vánočnímu rozjímání, možná i u těch kosmetiček. Já ti, Zuzko, moc děkuju, protože to bylo hrozně zajímavé. Ten rozhovor je dlouhý, tak my ho rozdělíme na víc částí. A těším se, že není poslední, protože my se samozřejmě vídáme pravidelně a že to, co jsi řekla, pro mnohé z nás i pro mě bylo zajímavé a stojí za to se nad tím zamyslet. Takže já vám přeji krásné předvánoční svátky, ale třeba si nás pustí v létě. Ono je to jedno, to je prostě praktický rozhovor. Takže nashledanou. Mějte se hezky. Dovidenia.